Bá! Koko, čo ty jebe, ty vyzeráš, že bol aký zmutovaný vojak z Egypta. Ja tu umrem. Adáš, pozri sa Hastra. Ty tu umreš. Ty tu škapišáni. Poďme si dať poker zajtra. Zajtra? To piče, to čo je za tému za ten vibrátor, aha? Kde je? Tebe to kvapka všetko na chrbet, tá voda. Kúkni, ty si na tej močovke. Kokot. To je vážne. Tebe teče upra. To ty tebe za hlavu, tebe to teče na gebulu všetko. Ty priebaný dement. Ty idiot, na čo tam stojíš? Chlapče, to vážne mi to tečie na chrbet. Bez srandy, a ty tam ešte sedíš. Veď na to zaspíť a píš sa na to, že ti to teče na chrbet. Toto všetko ti teče na chrbát. No to som ja nevedol, kámoško. No a to som ani ja nevedel. Čo teraz? Slovím sa praši z hlavy, urob to. Čo ti je vedel? Koľko, čak tu je samý bordel. Prečo to tu vypadá? Aha, jaký pavúch mŕtvy. Zaostri ho. Ale on není mŕtvý, ty kokot. On je iba... Kúkaj. On je iba zdochnutý. On iba zdechol. Daj si vodičku. Nefunguje to. Dobre. Iba ja tu už nechcem byť. Chcem ešte. Počkaj, tvoj mobil nezatočí, ten kanál, že ak môžeme vidieť, jak to je ďaleko. Vezmi si baterku. Jasne, to sme mali hneď s tvojím natáčať. Jebe sa, ja to nezahodí, kúkaj. Ale jeho tam vidieť aspoň ten kanál. Moje vôbec. Myslím si, že mutujem nadchora. Bolo to včera večer. Tento úžasného spolom zmutovaný vojak. Pekné, no, praší sa ty aj z papule. Do piče, do oka mi padlo, a čo, ja to je tvoje svetlo. Kaško. Ty jebe. Toto je včera kupované Ja ti učiniace. budem svietiť. A ukáž, daj natočím ti rukav. Kámo. Kvalitný rukav. Toto je Tag Life, žiadny BIG, žiadny Tupak. Toto je práva stopka. Hej, dočkaj, na to pomeme. Dobre, poďme do piči. Ešte, tam bola čo sa pohľadali až. To bola asi mŕtva hovna. To nebolo mŕtve hovno. Toto sú všetko mŕtve hovno, pozri sa, kade beháme. Posračka. Už konec srandy, daj sem telefón, ideme do piče. Lúčime sa s vami, milí diváci, a vidím to na... Tag Life. Neviem, keď vydáme nový diel, ale tak za 15 rokov. My tu dneska umreme, čo ešte vydávať? No, tak to ešte nevieme. Poviem si na rovinu, nevieme, či tu umrieme. To sa rimovalo. Nevieme, kamo, či tu umrieme. V tejto stoke si žijeme. A preto si hovorím, pávame do piče, lebo na tu zežerú mŕtve tyče. A jeho opice, kamo, všetci máme to do piče. Ešte tu natočíme. Dáme ho, zaostri ho. A takýchto je tu viac. A to je taký chudáčik, tento. Dobre, teraz už vážne. Dovidenia.